Tanculka na Kvetnici sa tento rok revitalizovať nebude. Na realizáciu projektu boli už aj vyčlenené finančné prostriedky, ktoré poslanci schválili v máji tohto roku. Na štvrtkovom zastupiteľstve došlo k zmene. Peniaze budú síce investované do tejto mestskej časti, ale na iný účel. Poslanci na štvrtkovom mestskom zastupiteľstve rozhodovali aj o peniazoch, ktoré boli pôvodne určené na revitalizáciu Tanculky. Plánovaný projekt sa ale do konca roka realizovať nebude. Žiaľ, pri Tanculke je tak zdlhavý proces týchto všetkých stavebných konaní a územných rozhodnutí, že toho roku Tanculku reálne nestihneme a bolo by škoda, keby peniaze, ktoré máme v rozpočte schválené, sme museli budúci rok buď na novo schvaľovať, alebo jednoducho by sme o nich prišli. Hovoríme o sume 150 000 eur, ktorá sa ešte tento rok investuje do Kvetnice, ale na iný projekt. Jednohlasne ho podporili všetci poslanci. Ušetrené prostriedky z Tanculky chceme dať na cestu, ktorý by mal spĺňať funkcie prístupovej cesty pre mestské lesy, ale aj pre cyklochodník ako taký pre občanov mesta Poprad. Tým, že sme dnes schválili túto investíciu, alebo teda zmenu vecné a plne, tak sa zajtra môže začať táto cesta budovať a verím, že do konca roka bude vybudovaná a z jary môžu cyklisti úplne bezpečne jazdiť celé rodiny. Ide o úsek dlhý 3,1 kilometra. Dobudovaním tejto lesnej cesty sa podarí zokruhovať celé mestské lesy. Nový okruh tak bude mať dĺžku 10 kilometrov. Vede od asfaltovej cesty, ktorá prichádza na strelnicu oproti malému kamenolomu a išla by ponad liečebný ústav bývalý na Kvetnici a tým pádom by vlastne sa prepojil celý ten úsek ciest, ktoré sú v mestských lesoch vybudované. Tento projekt je už pripravený, má aj platné stavebné povolenie, nakoľko mestské lesy chceli budovať túto trasu z eurofondov. Žiadosť ale nebola úspešná. Firma, ktorá vyhrala tú súťaž verejnú, tak je pripravená okamžite začať s tou výstavbou. Cesta by mala stať 149 600, takže vlastne tá suma je približne taká, ktorá bola schválená tú Tanculku. No a Tanculka si na svoju revitalizáciu ešte počká, keďže v blízkosti je malý kameňolom, mesto plánuje riešiť tento areál komplexne.